Ak dovolíte krátko len k dvom veciam. Jedna je vec územného plánu. Som tiež presvedčený o tom, že nový územný plán už je na čase, aby sa splodil. Ten, ktorý máme, sa už veľmi podobá takému trhaciemu kalendáru, pretože má, teraz nechcem streliť, ale 170 asi dodatkov. A podľa mňa už ani kolegovia na útvare hlavného architekta netušia, že vlastne čo ešte platí a čo už nie. Teda to tak v úvodzovkách hovorím, dúfam, že teda oni vedia, ale okrem nich asi nikto. Tu treba, aby vznikla politická vôľa, aby ten územný plán vznikol. Územný plán nie je lacná záležitosť. Treba na to vyčleniť peniaze v mestskom rozpočte. Viem, že už predchádzajúci hlavní architekti x-krát predložili svoje požiadavky. Vždy to bolo zamietnuté, pretože boli iné, dôležitejšie veci. Ak bude všetko iné dôležitejšie ako územný plán, nečakajme nejaký priaznivý územnoplánovací rozvoj mesta.